ti páčilo na kurze? No, bolo to výborné. Sme si oddychli, vyčistili hlavy. Bolo úžasné. Ako sa ti páči? Ako sa ti páči? Krásne košiky. Všetkým sa páčia. Odporúčiš aj niekomu ďalšiemu? Určite každému odporúčim. Už len na to vyčistenie hlavy. A na krásny výtvor. A samozrejme, na radosť z vytvorenej práce. Ďakujem. A ja. Čau.